Takže čaute banda, ja vás tam pri novom videu. A ako som sľubil, je trošku viac do svetla. Boxík je doma. Zatiaľ iba jeden, lebo prehováral svoju polovičku, že ešte jeden. Nie. Ale bude. Bude ešte jeden. Pamätaj na to. Dobre, my ideme do Kolosea. Tak môžeme spraviť taký rýchly Koloseoček. Či ak sa to hovorí. No a bude to bez komentárov blbých, takže si to užite. Takže máme zaplatené lístky. Takže pozrite na to. Moja polovička hovorí, že to musí byť poprdeli koncerty. No ak by tu bol Rammstein, tak to idem. Kúkaj na to. Hlava k tomu telu, hej? Pekný západ slnka. Mesto sa už ponára do noci a končí aj toto videjko.
zajtra pokračujeme znovu. Takže dúfam, že aj také videjko sa vám páčilo a zajtra by sme chceli ísť k moru. Takže tiež bude nejaké videjko. Dobre, vidíme sa. Čaute, banda.